Ivetka. A je tam jedna zaujímavosť, predstavte si, všetky sú jeden rok narodené. 1992, preto tá 92. Na budúci rok budeme piť alkohol alebo mlieko. Abo tú vodu možno, lebo to sú slušné dievčatá. Ale ciha voda brehym je. Tak, kto štartuje? Ivetka štartuje. Usmievavá Ivetka a už je tam. Dobre. Kladinka je v poriadku, sa zdá. Výborná kladinka. Áno, voda furt je tam. Ivetka beží a odovzdáva. Áno, a bežíme ďalej. Ačko v poriadku. Takisto v poriadku. Do tunela, tam už čaká na odovzdanie Lenka. A beží. A už Lenka beží. 11 skočí. Výborne slalomik. Slalomik je v poriadku. Bežíme. Go. Bežíme, go. A je tam. Voda ostala v pohári, je to v poriadku.